6. júna v pondelok som sa zúčastnil súdneho konania o ochranu osobnosti, ktorú vediem so Slovenskou televíziou, teda RTVS, na čele s riaditeľom Mikom. Ešte v roku 2012 Slovenská televízia uverejnila reláciu Reportéri, v ktorej nepravdivo očernili moju osobu v tom smere, že som zavinil smrť pána Majchráka, ktorý spáchal samovraždu. Na tom by nebolo nič ani zvláštne, vzhľadom na dnešné pomery, že spor sa vedie už takmer 4 roky. Zvláštne sú iné viaceré okolnosti. Žalobu som podal okrem televízie aj na pani doktorku Papšovú, ktorá predmetný výrok vyriekla. Pani doktorka Papšová sa mi asi pol roka dozadu ospravedlnila, že bola zmanipulovaná a že uviedla nepravdu. Išlo o manipuláciu zo strany tretieho sektora, de facto aj slovenskej televízie, pretože konštatovala, že slovenská televízia to uverejnila bez jej súhlasu. Preto vo vzťahu k pani doktorke Papšovej som zobral žalobu späť, tam sa zastavilo konanie, pani doktorka mi uhradila trovy, ospravedlnila sa mi, nemám dôvod ju ďalej žalovať. Samozrejme, dalo by sa očakávať, že sa ospravedlní tým pádom aj slovenská televízia, pretože nosným dôkazom, o ktorý opreli svoju reláciu, im padol. Ale čudujte sa, nie. Slovenská televízia vedie so mnou naďalej súdny spor a robí obštrukcie, odročuje súdne pojednávanie, teda navrhuje odročovať cez rôzne nezmyselné návrhy, typické obštrukčné praktiky. Ani to by nebolo ešte zvláštne, že teda snaží sa oddialovať prehru. Zvláštne na tom je to, že pán Mika sa dal zastúpiť advokátom, advokátskou kanceláriou, ktorá zastupuje GNT a je blízka Smeru. Tam prítomný advokát robí tieto obštrukčné praktiky a nezmyselné návrhy. Prečo? No preto, aby sa mu zvýšili trovy konania. Nie je vylúčené, že aj slovenská televízia, teda RTVS, si môže dať advokáta na súdne konanie, ale iba vtedy by sa to mohlo diať, keby slovenská televízia, teda RTVS, nemala osobitný právny útvar. Ja neviem, koľko ľudí je tam zamestnaných, okolo 5-6, ktorí berú mesačný paušálny plat. A pán Mika si dá ešte advokátsku kanceláriu na zastupovanie, aby občania Slovenskej republiky za to isté platili dvakrát. Teda raz cez mesačné platy fixným zamestnancom RTVS a druhýkrát práve cez advokátsku kanceláriu. A ešte ten pán advokát, keďže má vyššiu odmenu pri väčšom počte úkonov, nezmyselne vždy navrhuje odročiť, pretože za každé pojednávanie má palmáre, teda odmenu. Ale odmenu nie od pána Miku, od osoby pána Miku, ale zo štátneho rozpočtu. Pretože toto musia platiť občania Slovenskej republiky, daňoví platcovia. Je smiešné, keď pán Mika takto plytva finančnými prostriedkami. Okrem toho, ja tvrdím, že je to majetkový delikt, bude to trestný čin krádeže, sprenevery alebo podvodu, aby občania Slovenska dvakrát platili za tú istú právnu službu.
paradoxné na tom je práve aj to, že pán Mika má ešte tú drzosť, že cez vládu inicioval zvyšovanie koncesionárskych poplatkov. Ja sa otvorene pýtam pána riaditeľa Miku, či s advokátskou kanceláriou sa delia na tých trovách konania s advokátom alebo s advokátskou kanceláriou, pretože ten advokát tam vôbec nemusí byť, ale tam môžu byť právnici RTVS. O tom, že pán Mika plytvá skutočne nehorázným spôsobom s finančnými prostriedkami nás všetkých svedčia aj aparáty, ktoré pracovníci slovenskej televízie alebo rádia nosia. Na rozdiel od kameramánov a žurnalistov, ktorí majú aparáty za 2-3 tisíc eur, zamestnanci pána Miku majú aparáty za 50 tisíc eur. A ten istý pán Mika ešte od najchudobnejších občanov chce navyšovať platby, aby mal vyššie koncesionárske poplatky. Pán Mika vedie viacero súdnych sporov na ochranu osobností a podľa mojich informácií všade zastupujú advokáti. No toto je skutočne v priamom prenose vykradanie štátneho rozpočtu. Som zvedavý, či sa mu toto v parlamente podarí, alebo cez vládu a potom v parlamente, či sa mu podarí takto ochudobňovať slovenských ľudí len preto, že by on ďalej mohol plytvať a rozhadzovať peniaze nás všetkých.